Je predposledný septembrový deň, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić bol dnes na slávnostnej recepcii na čínskej ambasáde v Belehrade pri príležitosti Národného dňa Čínskej ľudovej republiky. Vo svojom príhovore povedal, že medzi Čínou a Srbskom existuje silné priateľstvo a Čína v ťažkých chvíľach ukázala, že je našim verným partnerom. Prezident sa čínskemu vedeniu poďakoval za podporu ohľadom otázky Kosova a Metochie a uznania teritoriálnej integrity bez ohľadu na všetky vonkajšie nátlaky. Dodal, že pred 10 rokmi sme ani nesnívali o tom, koľko môžeme dosiahnuť spoločným úsilím a spoluprácou s Čínou. Pripomenul aj to, že v čase pandémie koronavírusu Čína pomohla Srbsku zdravotníckym materiálom, pomohla nám napríklad aj so železiarňami Smederevo a na záver ešte vyjadril nádej, že aj do budúcnosti naše vzťahy ostanú na vysokej priateľskej úrovni. Stály spravodajca Európskeho parlamentu pre Srbsko Vladimír Bilčík sa zajtra stretne s prezidentom Alexandrom Vučićom. Spolu s ďalším členom delegácie pri parlamentnom výbore pre stabilizáciu a pridruženie Srbsku k Európskej únii sa stretnú aj s predstaviteľmi poslaneckých skupín v Národnom zhromaždení. Táto oficiálna pracovná návšteva je organizovaná v rámci dialógu Európskeho parlamentu s Národným zhromaždením Srbska. Cieľom je prediskutovať perspektívy spolupráce s novým zložením Národného zhromaždenia. Pripomíname, že Bilčík ostro kritizoval novú dohodu Srbska s Ruskom, ktorú podpísal minister zahraničných vecí Nikola Selaković so Sergejom Lavrovom v New Yorku počas valného zhromaždenia OSN. Bilčík označil tento krok za politickú červenú čiaru. Verí, že si Srbsko tento krok premyslí a vyberie si jednoznačne európsku cestu. V Novej Pazove bol dnes otvorený 15. ročník regionálneho hospodárskeho veľtrhu, na ktorom sa zúčastňuje vyše 100 vystavovateľov, podnikateľov, spoločností, výrobcov, ako zo staropazovskej obce, tak aj z celého Srbska a širšieho regiónu. Zastúpené sú všetky oblasti hospodárstva a v rámci programu sú pripravené aj početné prednášky a prezentácie. Je to príležitosť, aby nové podnikateľské nápady vyšli na verejnosť a vyústili do dosiahnutia cieľov a aby sa nadviazali početné obchodné kontakty. Veľtrh otvoril pokrajinský tajomník pre regionálny rozvoj, medziregionálnu spoluprácu a lokálnu samosprávu Alexander Sofič, ktorý povedal, že obec Stará Pazova sa nachádza v prvej kategórii rozvoja v Srbsku. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović vyhlásil, že Stará Pazova je zasvetená rozvoju hospodárstva, pretože ju na to predurčuje veľmi výhodná geografická poloha a lokálna samospráva do tejto oblasti veľa investuje. Podľa jeho slov, z roka na rok na veľtrhu vzrastá počet vystavovateľov aj počet návštevníkov. Veľtrh pokračuje aj zajtra od 10. do 17. hodiny, pričom od 11. do 13. sa bude v rámci neho konať aj veľtrh zamestnávania a prednáška o obnovi zdrojoch energie. Organizátormi veľtrhu sú obec Stará Pazova a Hospodárska komora Sriemskeho kraja. V staropazovskej základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka zasadala komisia pre štipendia Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Na zasadnutí sa analyzovalo 45 prihlášok žiakov stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským, ktoré boli podané s cieľom získať finančnú podporu, teda štipendium Národnostnej rady v roku 2022-2023. Z gymnázia Jána Kolára v Báčskom Petrovci sa prihlásilo 30 kandidátov. Komisia sa rozhodla udeliť štipendia pre 21 z nich, ktorí mali najlepší prospech. Z gymnázia Michaela Pupina v Kovačici sa prihlásilo 14 žiakov, štipendium dostalo 7 z nich. Žiaci, ktorí získali štipendium, pochádzajú najmä z Báčskeho Petrovca, Kovačice, Kysáča, Selenče, Padiny, Hložian, Kulpína a dve žiačky pochádzajú aj zo Starej Pazovy. Výška podpory je 7000 dinárov pre každý pol rok a vyplatí sa v každom pol roku, teda dvakrát. Červený kríž Stará Pazova a Ústav transfúzie krvi Vojvodiny organizovali dnes v Starej Pazove pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi a bola to posledná akcia tohto roku, ktorá sa konala vonku, respektíve v transfúznom vozidle, ktoré býva zaparkované pred budovou obce Stará Pazova. Ďalšie akcie sa už budú konať v interiéroch. Dnes sa v našej obci zaznamenal aj Svetový deň srdca. Pracovníci Červeného kríža v spolupráci so zdravotníkmi z Domu zdravia robili okoloidúcim záujemcom bezplatné kontroly cukru, tlaku a poskytli aj konzultácie podľa potreby.
V Bratislave v Zičiho paláci boli odovzdané ceny a prémie Literárneho fondu za rok 2021. V kategórii pôvodnej literatúry pre deti a mládež prémiu získal Miroslav Demák pôvodom zo Starej Pazovy za dielo Nepopieraj netopiera. Ide o knihu poézie pre deti, ktorá je plná pekných myšlienok o zvieratkách, ich vlastnostiach a o schopnostiach ľudí, ktorí niekedy dokážu až nemožné veci. Kniha vyšla vo vydavateľstve Spolku slovenských spisovateľov. Miroslavovi Demákovi srdečne gratulujeme. Pozvánka zo Strediska kultúry zajtra 30. septembra sa o 20. hodine v Dome kultúry v Novej Pazove bude konať koncert s názvom Kabaret Belehrad. Spievať budú Taňa Boškovičová a Rade Marianovič, vstupné 400 dinárov. Zajtrajší deň bude polooblačný, bude príjemne teplo od 16 až do 27 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne z juhozápadu. A na záver ešte meninová minirubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Michal, zajtra Jarolím. Štvrtkové správy končia. Z redakcie vám želáme ešte príjemný zvyšok dňa.